Tým vojenským špeciálom, ktorý mal byť určený na evakuáciu ľudí, sa evakuuje akurát tak Robert Fico medzi Bratislavou a Košicami. To sú tí repatrianti, ktorí sa vozia na tých trískačoch za 50 miliónov eur a popri tom si tam užívajú luxus, pijú šampanské a vyjedajú si lakocinky. Prosím vás pekne, vážení, nielenže vás zodrali z kože v 3 konsolidáciách, nielenže vás pripravili o všetko, čo vám ten Matovič dal, o dôchodok rodičovský, o 200 eur na dieťa, že vám zvýšili 900 poplatkov, ešte aj tá diaľničná známka zdražila o 50%. Toto všetko vám spravili, zvýšili dane, transakčné dane, úplné svinstva porobili. To im nestačilo. Oni vás ešte aj rekordne zadlžujú. A to, že vám cez konsolidácie povyťahovali z peňaženiek, tak oni chcú ešte, aby ste si nakupovali dlhopisy, ktoré majú také úročenie, že to nedokáže prekonať ani tú infláciu, ktorú táto vláda spôsobila. Však máme najhoršie dvíhanie cien, najväčšie zdražovanie z celej Európy. Keď si pozriete Českú republiku, majú infláciu na úrovni 1,4%. My máme trojnásobne vyššiu, viac ako 4%. Pritom zarábame najmenej spomedzi všetkých okolitých krajín. Od nás tie fabriky odchádzajú zo Slovenska kvôli tejto pobabranej vláde, ktorá si zatiaľ lieta trískačmi, kúpenými za vaše peniaze, ktoré mali zachraňovať ľudí a zachraňujú akurát tak ich zadky.